Pekný deň, vitajte pri ďalšej časti cyklu Pravda o klíme. Hneď na úvod mám pre vás zaujímavé údaje. Vedeli ste, že každoročne sa celosvetovo vyrúbe približne 10 miliónov hektárov lesa, čo rozhodne prispieva aj k zvyšovaniu koncentrácie CO2 v atmosfére a k zhoršovaniu klimatických zmien? Možno ešte závažnejšia informácia prichádza z jedného známeho odhadu, ktorý hovorí o tom, že približne 1 milión druhov rastlín a zvierat je výrazne ohrozený vyhinutím, a to najmä kvôli klimatickým zmenám. Čo teda necháme po sebe ďalším generáciám? Nepochybne aj o tom sa dnes porozprávam s mojou hostkou, ktorou je známa moderátorka Barbara Krajčírova. Barbara, ahoj. Vitaj. Ahoj, ďakujem za pozvanie, ďakujem, že tu môžem byť. No tak poďme k tejto téme. Ty si okrem toho teda, že profesíne moderátorka, aj mamina, mamina dvoch detí, musíš všetko stíhať, chlapec, dievča. Musíš. Musíš samozrejme. A v tomto prípade je to možno, že ešte také citlivejšie pre tých rodičov, aby tie naše generácie naozaj poznali aspoň to, čo my, naši ocovia, babky. Ako to vnímaš túto situáciu z tým, čo sa deje na planéte a s tým, že, že tým našim drobcom už nebudeme môcť niektoré rastliny alebo zvieratka ukázať. Je to veľmi smutné, je smutná situácia v našich životoch, že vôbec riešime tieto veci, že sme sa dopracovali ako ľudia do situácie, kedy a vieme, že vlastne aj takým tým našim hlavným príčinením sme tam, kde sme. Ale čo vidím veľmi pozitívne, je, že sa teda o tom rozprávam. A vďaka aj za túto reláciu. A myslím si, že mladí ľudia vnímajú, možno nie úplne tak nejako z televízie, z médií, ale vnímajú túto situáciu a vedia, že sa niečo deje. A vidím to na mojej cere, ktorá je momentálne v pubertálnom veku, má 13 rokov. Práve teraz to trošku slabne, ale len veľmi jemne, lebo prichádza taký ten konzum pubertálny. Áno. Ale doteraz som mala pocit, že veľakrát edukovala ona mňa a možno tým, že mala výborných pedagógov, ktorí ich viedli rôznymi projektami, že sa o tom rozprávali, bavili. A ja som bola naozaj veľakrát šokovaná, ako krásne k tomu dokážu tí učiteľia pristupovať. A možno je to aj taký apel na viacerých učiteľov, že aj my rodičia ale aj ten pedagóg to vie mať krásne v rukách. A tie deti sa potom na to pozerajú z tých iných strán a pripravujú sa už s touto témou do školy, pýtajú sa doma, čiže zapájajú rodičia, ktorí je možno lenivý v tejto téme Áno. alebo v vôbec v praktickom živote sa zaujímať aj o takéto témy. A to dieťa ho tak trošku vedie a núti mm -hmm. aj z tej školskej stránky. Takže uh, vnímam túto situáciu, som smutná, kde sa nachádzame, ale stále mám také pozitívne okuliare na sebe, že tie naše decka proste sa budú snažiť byť lepšími. Rozhodne to tie naše deti vidia a možno keď im nastavíme a ukážeme to zrkadlo, že čo, kde žijú, tak nebudú chcieť žiť v takomto svete, budú to chcieť zvrátiť a preto sú asi dobré aj na tých školách možno aj nejaké také tie motivačné ekologické výlety a podobné veci. Určite to aj ty ako mama podporuješ. Veľmi to podporujem. Uh, hovorím, že teraz je taká tá doba tých projektov a určite aj výletov a čoho, ale tie projekty práve angažujú to dieťa vyhľadávacie informácie. A snažiť sa v nich nájsť nejaký poriadok, a snažiť sa trošku aj kriticky myslieť v tejto téme, lebo vieme, že aj v tejto téme je veľa fake news alebo hoaxov a treba ich veľmi razantne dať preč. Filtrovať určite. A a treba sa vrácať vždy k nejakým tým holým faktom a k vede, ktorá dúfam nikdy nepôjde do zabudnutia, ale naopak, že bude stále nám prinášať nové a nové poznatky, s ktorými vieme pracovať. No a práve tie detská, keď sú nútené si ten projekt pripraviť, tak pracujú a hľadajú a pýtajú sa, a to je práve to stimulovanie tej zvedavosti o tejto téme, čo je super. My sme teraz riešili s mojou dcerou zase teda jeden projekt a mali spraviť hociaký vynález, ktorý by do budúcna pomohol. Tak ona si akože uh, spravila nejaký smart cycle, mm -hmm. akož um, kôž na odpadky, ktorý už automaticky teda selektuje odpadky, lebo argument bol, že ľudia sú leniví triediť aj odpad. Aha, a tá veta to ma prinútila vnímať, že naozaj, my sme leniví triediť aj odpad. Samozrejme, nie všetci, lebo sú kveli ľudia na tejto planete, ktorí naozaj triedia dokonale, ale sú tam aj istí ľudia, ktorí možno ešte stále nezačali. A pritom je to taká maličkosť. Vôbec... to najmenej, čo môžeme spraviť. To, to, najmenej. Takže naozaj si myslím, že tie naše decka idú alebo môžu ísť dobrým smerom. Áno. Keď sa krajčirovci vyberú do lesa, tak je to také spoznávanie ekosystému, že sú tam také tie vysvetľovačky. Mali v tomto veku sa asi veľa pýta. Áno, áno. Bude mať 4 roky v lete. Pýta sa veľa. My sme teraz asi ako veľa rodín v veľmi rýchlom tempe. Ten školský rok je rýchly, ono to vždy tak rýchlo zbehne, ale dostaneme sa do lesa, čo je super, musím povedať, že viac môj muž ako ja, ale teda uh, ideme tam, ideme do hôr a dokonca sme už párkrát mali aj akciu, z, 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 zberáme odpadky, čo je ja? super pre tie detská, ja, ja. nech vedia, nech vidia, že teda čo asi. ako. Ale čo sa týka lesa, ja tam uh, decka snažím, uh, snažím sa im ukázať, že ten les má strašne veľa dobrého aj pre nás a pre našu psychickú stránku. Okrem teda toho, čo všetko nám dáva iné, takže ten les je stále taká forma terapie. Samozrejme, nejakým detským slovníkom sa im to snažím vysvetliť, aj keď ma dcera to už vníma, lebo v tomto veku sa duševné uh, choroby teda prejavujú u, u detí a a snažím sa im vždy povedať, že ten les je veľké útočisko proste pre nás ľudí, že, že tá príroda na nás takto krásne stále myslí a skúsme tie lesy úplne nedať preč a nevyrúbať a, a, a nejako ich nedať do zabudnutia, lebo by to bola veľká škoda. Určite. Ja osobne si teda myslím, že je aj veľká škoda nedať tejto planete nový život. Napriek tomu sa nájdú ľudia, ktorí nechcú privádzať deti do tohto sveta. Na jednej strane je to že nechcú privádzať tie deti do tejto situácie a na strane druhej nechcú pomáhať preľudňovaniu planéty e, prispievať. To znamená, mm -hmm. že ako vnímaš to ty, pretože je to asi to najkrajšie, čo môže byť ten materinský cít, aj otcovský, a ja to tak cítim, ale e, Tí ľudia sú ochudobnení alebo z časti sú už tak podľa teba nastavení, či máš takých v okolí, že sa nastavili vyslovene, že majú iné priority a možno v niečom aj pravdu? Toto je ťažká otázka. <laughs> ja sa priznám, že ja som veľký milovník rodiny a viem, že deti v rodine nie sú samozrejmosť a že to nejde niekedy len tak. Ano. A mnohé ženy a muži dokážu celý život trpieť, ak tie deti neprídu na svet. Ale dokážem rozumieť aj ženám a mužom, ktorí si neželajú pokračovať v nejakej reprodukcii a je to, pre nich je to OK. Takže to nechcem súdiť. A len si myslím, že by tento narratív mohol byť tak citlivejšie možno komunikovaný, lebo predsa len aj tá naša reprodukcia patrí k prírode. Rozumiem aj preľudneniu a tak samozrejme, že, že chápem, že... V niektorých krajinách boli aj obmedzenia, reštrikcie počtom detí a, a, a tak ďalej. Ale m, asi by sme v prvom rade mohli deťom vysvetľovať, že tá rodina, láska jeden k druhému a, a, a to púto je proste úžasné a, a možno aj, aj také neprekonateľné v rámci nejakých emócií, aj keď samozrejme viem si predstaviť, že ľudia precitujú k, aj k iným veciam, ale pre mňa osobne s mojou vlastnou životnou skúsenosťou sú deti zmyslom života. A nebudem sa to povedať na hľadaní, teda, keď už sú aj iné názory, samozrejme populárne. Ale hovorím, rozumiem aj tej druhej strane, avšak myslím si, že by sa to celé mohlo aj z jednej, aj z druhej strany tak citlivejšie. Určite. A tá láska v rodine sa dá preniesť nakoniec aj do lásky k prírode a podobné veci. Keď raz niekto cíti dobro, tak to dobro bude aj konať. Určite. Láska k prírode by mala byť ruka v ruke vôbec s láskou k životu. Pretože bez prírody by život nebol. Ja sa musím priznať, že som tiež možno v mojich mladých rokoch bagatelizovala tú prírodu a ísť do lesa. Tak akože strašná otrava to pre mňa bolo. A pamätám si, že som aj trucovala už len výberom oblečenia, aby sme nešli ďaleko, lebo nie som hodne oblečená ano, obuta. Ano, ano. A ako náhle som teda porodila moju dceru, mala som 24 rokov veľmi čerstvo. Ano a kedy teda moji rovesníci veselo žurovali a tak ďalej, tak mne sa teda začala etapa materstva a ja som vtedy normálne dostala takú facku od prírody a začala som zisťovať, že všetko, čo človek urobí, kam ide, už len či sa nadýchne, naje, napije, to všetko je kolobeh prírody. A aké je úžasné a, a, a vôbec fenomenálne, že ju máme a presne, že zabudeme sa občas o čo so ňu starať, tak to je, to je tragédia. Áno, dá sa povedať, že, že ľudia na tú prírodu zabúdajú a ja si myslím, že osobne je málo takého zvyšovania povedomia o týchto veciach. Myslíš si, že by sa viacej malo do toho byť, že je to téma, ktorá patrí na ten denný poriadok, na ten denný režim, aby sme na to nezabudli stále to tým ľuďom pripomínať a nebodaj niektorých, ktorí ešte stále tvrdia opak, že sa nič nedie hmm. otočiť. Určite áno. Je veľa tém, ktoré by trebalo ľuďom vysvetľovať, že teda fungujú trochu inak a že tá veda, ktorá tu je roky, rokúce a snažia sa ju teraz moje skupiny naozaj nejakým spôsobom nevnímať, že teda pracujú na tom, aby sme sa mali lepšie, aby tými poznatkami, na ktorých pracujú niektorí celý život, ani sa nedožijú tých výsledkov, že proste nás posúvajú ako ľudstvo vpred. A je vôbec škoda, že to musíme ľuďom vysvetľovať. No, ale, ale zase rozumiem tomu, že nie každý má čas sa tomu nejako venovať, takže je fajn, že existujú ľudia, organizácie, aj relácie, ktoré, ktoré to dokola opakujú a prinášajú aj tie nové veci, ktoré sa dejú. Mm. Lebo to by mala byť súčasť správ dennodenných určite. Áno, to, som sa chcel spýtať, či tie médiá dostatočnú pozornosť tomu určite podľa teba nie, venoja? ale Chvala Bohu, že aspoň nejakú áno. Áno, aspoň nejakú, <laughs> aspoň samozrejme. nejakú menšiu. A e, keď si to rozmeníme na drobné, tak sme rôzni ľudia, ale sme rôzni ľudia aj z pohľadu veku. Ak teda ty si začala s tým, že dcera ťa viedla k niektorým tým veciam, ako vnímaš tie generačné názory na e, túto tému? To znamená, že o tých mladších si hovorila a o tých starších, ktorí možno si zažili ten systém, keď ešte fungoval, keď nepotrebovali nič riešiť, len, len žiť si ten pohodový život, prechádzať sa tou prírodou, kde už dnes možno ani les nie je, tak tie mladšie generácie si ho nezažili. Čiže ako to ty vnímaš? O, tak... Ja rozumiem, že my ľudia sa učíme skúsenosťami, a ak teda starší človek tou skúsenosťou neprešiel, že mal ten luxus si prírodu užívať v tom nejakom lepšom znení, aj keď si myslím, že teda stále ideme nejakým vývojom trošku dole, tak aj oni boli o niečo ochudobnení. Ale je jasné, že dnes to vidíme úplne jasnejšie. A, ale treba sa rozprávať. Pre mňa je komunikácia vo všetkom základ. Takže ak by som to mala teraz napríklad prakticky dať na mojich rodičov a mala by som im vysvetliť nejakú tému, aj keď musím si zaklopať, že u nás toto nie je téma, lebo sa tomu podľa mňa rozumieme, všetci, alebo to vnímame, chápeme, akceptujeme, tak by som sa s nimi o tom rozprávala veľmi milo a citlivo a snažila by som sa vždy nejako nenápadne tie témy podsúvať s mojou pravdou. <rý> Ak sa konkrétne na tvoju rodinu, tvoju domácnosť pozrieme, ako ekologicky žijete, alebo respektíve ktoré tie prvky, spomínala si to separovanie, hmm. určite sú zaujímavé aj tie vzdelávacie ekoprojekty, ktoré s deťmi riešíš k čomu e, e, vysvetľovaniu ekosystémov vonku, v prírode. E, čo by si k tomu ešte pridala? Ja som veľmi praktický človek, priznám sa, že mňa baví veľa vecí v živote študovať, ale v tomto nie som úplný odborník, idem tak prakticky, čiže tá, tá, to separovanie je pre mňa úplne jasná vec, tam ani ja. nie je, čo tam sa človek naučí, čo, kde, ako kedy, odvážajú, privážajú a tak ďalej. Takže to u nás funguje, dokonca keď sme spomínali mojich rodičov, tak moji rodičia aj moji svokrovci naozaj ukážkovo separujú. A dokonca veľakrát prídu ku mne, vidia, že už sa mi hromadí odpad, buď papier, plás, tak mi to zoberú, že oni vedia, kedy im berú, majú to poloprázdne. Takže u nás toto je naozaj, že funguje to ako hodinky, musím mm. povedať. A Komunita. Presne tak, takže v tomto, v tomto si ideme. Dokonca teda teraz trošku odbočím, ale tiež sa to toho týka. A oblečenie. Ja sa teda živím tým, Chcel som sa spýtať. že to, veru, veru, to oblečenie je u mňa veľká téma. Mám s tým niekedy veľmi aj taký vnútorný problém, lebo voľkedy ešte keď som začínala v televízii, no nemohol si si dať dvakrát to isté, Učite. čiže toho sme išli od tohto extrému mm. a teraz k extrému, že sú tie kapsulové šatníky, kde máte naozaj veľmi malý počet oblečenia, musíte to kombinovať. A čoraz viac aj na sebe badám, že tým, že spolupracujem s mnohými značkami a vždy tie oblečenia prichádzajú v rámci práce, tak ja to potom vždy tak po roku balím. Teraz som dala 10 vriec a ide to po celej rodine. Čiže celá moja rodina, ano. známi a priatelia vlastne vedia, že ja to s láskou rozdám ďalej, lebo lebo si myslím, že by bolo neúnosné, aby som to mala všetko v nejakom mojom šatníku a tvárila sa, že je to v poriadku. V poriadku to nie je. A tak ty to máš aj v mene, v podstate, že to súvisí s tými šatami. <laughs> ano, mám to ale veľmi veľmi krátko v mene. Predtým bolo iné priezvisko. Ale áno, Kajčírová je aj to, aj to priezvisko, už nosí nejakú zodpovednosť. Ale v každom prípade aj toto je veľká vec a snažím sa aj mojej cére, aj môjmu synovi teda ukazovať, že netreba mať všetko, aj keď musím povedať, že moja dcéra má v škole uniformu. A sama zistila, ako málo človeku stačí a tie uniformy, ako dokážu zjednodušiť život rodinám s deťmi, tak to by som že v živote si predtým, ako to zažijem, nepovedala, ale nám sa naozaj jej šatník znížil, aj ekonomicky, áno, lebo vlastne áno. nepotrebuje, Učinne. keď rastie, tak, tak sa dokúpi len tá jedna sukňa uniformná alebo čo. Sa Presne tak, čiže my sme akože normálne zistili jej uniformou, čo všetko sa dá a bez čoho sa dá. Tak. Áno, no to je jedna stánka tej ekológie v domácnosti, určite slow fashion, fast fashion, čo také plýtvanie potravinami, pretože to je veľká téma a tam dnes veľa ľudí ešte nie, ani edukovaných, ani netušia, koľko odpadu sa tvorí. My sme to viackrát v relácii rozoberali, že taký Slovak vyprodukuje viac ako 100 kg odpadu z potravín každý rok. Je to šialené. My sme štvorčlona rodina, ja verím, každý druhý deň lebo som si myslela, že keď pôjde druhé dieťa do školky, že už to prestane. Nie, samozrejme, že zje doma. Ano. Tak to, to, to sa u nás deje bežne. Veľmi sa hnevám, keď sa nedojedlo. Ja som akože, veľmi som nepríjemná potom. <laughs> Zatvárajú sa do iziem. Alebo dojedajú. A myslím si, že potraviny sú obrovský problém v mnohých rodinách a, a možno ani nie tak nejako na schvál, ale možno nie sme naučení nejako ekonomické, keď teda naši rodičia vždy boli, veď my sme nemali preplnené chladničky, my sme tak ne, nežili, lebo nebolo toľko peňazí, možností, no, potravín. To bolo v nedelu zase. No. A veru no. tak, takže neviem, prečo sa na nás, na túto moju generáciu nalepil tento konzum v potravinách, zase hejče výnimkám, ale máme, čo robiť my určite a ja určite a keď triedím potraviny a pozerám, čo všetko dám preč, lebo to prešlo už tou dobou zárukčnou, tak mi z toho nie je dobre. Takže v tomto aj ja mám ešte dlhú cestu. Mm -hmm. OK. Dôležité je vždy, vždy začať. Tak. Ty, si, ty si niekde v rozhovore prezradila, že máš rada taký minimalizmus v tom byte, aj, aj keď človek si pozrie s tebou fotky na internete, tak naozaj je to tam, také minimálne... Je to, je to praktickosť? Ne, nemáš rada utieranie prachu? Alebo si ekologický človek, ktorý sa nebude zapratávať tým nábytkom a stačí naozaj menej? Ten minimalizmus je základ ekológie. Ja som veľký minimalista. Ja keď vidím, že je na poličke viac vecí, ako moje oko dokáže zvládnuť, tak to ide preč. Ale, ale nie, že by som teraz to dávala do odpadu. Je to naozaj vždy dárujem, či už sú rôzne teda tie aj kontajnery, kde sa e, dokážu tie veci priniesť, alebo už sú teraz tie novodobé také obchody, kde vieš priniesť veci. Čiže ja sa toho zbavujem hneď, ako sa dá. Buď sú to teda nevhodné dary, čo sú tiež, čo je veľká téma pri ekológii, pretože nemyslím si, že za každým človek potrebuje dostať dar a radšej ho netreba dostať, a, lebo zase si len zapratávame veci, ale je to tiež taká citlivá téma tak to by som asi nerozoberala, lebo práve tá staršia generácia to nemusí ano. vždy pochopiť. Ale je to vec, že potom vám sa to tam všetko hromadí. Potom toho máte strašne veľa. My sme s môjim mužom prišli z dvoch domácností už mm -hmm. teda v takom veku, že on mal vlastný byt, ja som mala vlastný byt a teraz sme spojili do vlastného dve domácnosti. Hm, a nám sa stalo, že my sme mali všetko dvakrát. Niekedy aj trikrát, lebo môj muž mohol mať niečo dvakrát. Ja niečo... No a bolo ano, toho, ano. že milión. Takže opäť sme prišli k triedeniu a zariadovali sa kancelárie, súrodenické, neviem čo, ale ľudia to berú, lebo ekonomicky je to super a, a treba to rozdať ďalej. Takže my ten minimalizmus doma veľmi praktizujeme. Super. Úplne na záver, máš nejakú takú myšlienku, ktorú by sme vedeli ako posolstvo posunúť divákom? Práve v týchto témach ekologických, okolo životného prostredia, možno čo sa tebe podarilo, nejaký tip, trik, lifehack, dneska to voláme aj takto. Mm -hmm. čo, čo by si vedela na záver povedať tým divakom poslucháčom? No, ja by som možno ani nie taký nejaký trik, ale možno takú myšlienku, ktorá sa mňa osvedčila, prišla sama, prekvapila ma, ale možno to má niečo do budúcnosti s ostatnými rodinami. Nepodceňujme tie naše deti. A práve nejakými aj menšími rozhovormi, menšími vsúkami o tom, ako to všetko v tej ekológii dokáže klapať, ak teda, ak chceme, aby to fungovalo, tak nás tie deti môžu ešte zachrániť. No ja to dúfam ako rodič a rovnako aj v to ľudstvo, že dokáže sa spamätať a otvoriť si oči. A naozaj tie deti môžu byť takým, takým budíkom pre spoločnosť. Dúfam, že budú. A aj budú. Barborka, veľmi pekne ďakujem za to, ja že ďakujem. si prijala pozvanie a držím palce, že vám všetko dobré. Ďakujem. Ďakujem za pozornosť aj vám a teším sa na vás pri ďalšom vydaní Relácie Pravda o klíme. Pekný zvyšok dňa.